potešili ste sa vtedy tej správe, že teda budem opäť maminou po nejakých rokoch? No bolo to také zvláštne tešenie aj so smútkom. No tam mi vlastne objavili potom už ten nádor. On bol moja taká vnútorná sila. Vnútorná sila. Pre neho som bojovala, pre neho som žila, hovorím, ty musíš žiť, ty už, čo všetko si prežil, ty musíš tu byť pri nás na svete. Keď aspoň život dám jemu a zdravý život. My len stále dúfame, že vlastne mamina je veľmi silná, že sa určite z toho dostane. My v to veríme a čakáme len vlastne, kedy to príde a opäť budeme chodiť všetci celá rodina spolu na výlety a bude to tak ako kedysi, už aj s malým. Môžem sa spýtať na otca dieťaťa? Je s vami alebo stará sa, zúčastňuje sa nejak? On by to tak raz za 2 mesiace pozrieť na 10 minút a to je celé otcovstvo. Finančne vám prispieva? No, minimum na malého. Vy z čoho žijete? Z mojej výplaty. Sestra vlastne maká od rána do večera a všetko je to na nej. Všetko ona platí, celú domácnosť. No, tak potom máš super segru, nie? Veľmi. Čím by napríklad sa tvojej sestre spravilo radosť? Ona má nejaký koníček, alebo má niečo, čo ju tak baví, alebo priťahuje? Vlastne, dobo priťahujú strašne motorky. No aj teraz akurát sme išli. Bol strašne veľa motorkárov a iba ona, wow, to čo sa deje? Takže píštela už. Áno. Tvojej segre spravíme taký motorkársky deň, že sa z toho pícne. Čau. Ahojte. Prekvapko. Dobrý deň. Sme švagrina. No, mamina švagrina, tuta Táňa. To je milé, zdravím vás, Táňa. Nepočkali by ste s malinkým teraz? Ja tu počkám. Hej. Babi, nemohli by sme ísť dole na chvíľu? Poďte. Preboha, to dobre počujem. Čo počuješ? Dobrý zvuk pre teba. Nazdar, ahoj. Čaute. Počúvajte, dosť dobrý pohľad na vás, musím vám povedať. Niečo, Paťka, sme ti doniesli. Ďakujem. Od vás všetkých? Od všetkých, áno. Wow, krásne. Vynikajúco, nemám slov proste. Počúvaj, Mišo. Nevedeli by sme spraviť jednu úžasnú, veľkú motorkársku šovku? Ideme na to? Môžeme. A toto je darček zase od nás, od 7. neba. Ďakujem, krásne. Prásky do koní! Aké máte dcery? Detstvo, no, detstvo. Mladú som si ináč ich predstavovala, nie aby sa o brata starali. Preto majú aj svoje životy, aj všetko. Čo za životné obdobie to prežívate? Celkom dosť namáhavé, keď sa musíme starať o malého. Popri tom robota, sestra škola. Berieš to tak, že o ňu trošku prichádzaš, o tú mladosť? Ste svetoví! Čo, dobré sa tady? Výborné. Ďakujem všetkým za fakt nezabudnutelný, najkrajší zážitok môjho života. Fakt veľké ďakujem. Utvrdilo ma dneska v tom, že proste chcem v tomto pokračovať, že motorky, že budú môj život.